Urobte stoj rozkročný s chodidlami na šírku ramien. V základnej polohe držíme jednoručky pred sebou vedľa tela s mierne pokrčenými lakťami a dlaňami smerujúcimi k telu. Dbáme na to, aby sme mali počas celého cvičenia rovný chrbát. Pri nádychu jednoručky dvíhame dopredu od tela na úroveň ramien, pričom lakte sú stále zafixované. V tejto polohe na malú chvíľku zastavíme. Po tej istej dráhe spúšťame jednoručky späť do štartovnej polohy, vydychujeme a cvičenie opakujeme. Tento cvik je možné robiť súpažne alebo striedavo pravá-ľavá.